milý Festabank. Vítame vás v týchto predlúmeniackých stresoch A náročných prípravách. Ja som taká vyčerpaná. Že si na to asi nohy vyložím. Pozrite sa, jak makáme preto, aby Lumen bol dobrý. Aby ste sa vy mali dobre. Pretože nám ide o vás. Ste to vy. Práve vy ste boli tí. Tak. Na zdravie. A dúfam, že sa všetci rovnako poctivo pripravujete. La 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 la. La. No, by aj stačilo, nie?